Tak ako, všetko v poriadku? Čo? Áno. Dobré ráno? To je výborné. A čo ulice, pokojné? Najpokojnejšie. Áno, to som rád. A na stanici? Nič nové? Nič nové. Všetko po starom. Áno. No tak, vážený, poprvé, bol by som veľmi rád, keby ste už konečne začali dvíjať telefóny. Pretože najrychlejšia komunikácia s občanmi je tu akurát cez obyčajnú poštu, ktorú otváram ja. Áno, tuto mi akurát jedna občianka napísala. No, predstavte si, také obyčajné vlámanie. No, a teraz čakajú s rozbitými dverami, oknom, na skorú odpoveď. Tešia sa na skorú odpoveď. Poporovský. Okamžite im odpíšeš a krasopísne. Čo? Písať? Šéfko? A prečo ja? Prečo ja? No dobre, tak nie ty. Ty dostaneš lepší prípad. No, šéfko. Tak, tak. Aký? V strede križovatky, v našom mestečku, stojí pokazený hovnocuc a tečie z neho. Nech sa ti páči. Ale šéfko. Policajné oddelenie, 158, prosím. Demovič mi neberie telefón, tak u vás nechám pre neho odkaz. Dal som mu do krčmy bombu. A odkážte mu, že mi dlhuje za posledný mesiac prachy. Nebol by som rád, keby naša spolupráca vybuchla na takejto nepríjemnosti. Jasné? Áno, áno, áno. Má jeden týždeň na to, aby zaplatil. Inak je koniec. Do počutia. Počuli ste to? Ne. Miňa niekto vydiera. Niekto mu dal do krčmy bombu. A teraz máme jeho hlas aj telefónne číslo, z ktorého volal. To zariadenie na monitorovanie hovorov, čo nám minulý týždeň namontovali, nahralo všetko. Fuj, chvála Bohu. Nahralo všetko, pokiaľ teda nemyslíš tú čiernu skrinku, čo nám sem namontovali. No, myslím. Prečo? No, lebo tu som hneď po zapojení vypojil. Nemal som si kde zapnúť toaster. Húrka, húrka, húrka. Však toto je na disciplinárne konanie. Nič. Maležiková, Hric, tento prípad preberáte vy. Super, Skája, Skája. Šéfko, a nemohol by som ja tento prípad prebrať? Nie. Prečo? Nemohol, prečo pretože nie? Ty sa postaráš o hovnocúc. Ale... A vyriešiš to. A nemôžem to vydieranie prebrať ja, nie. Šéfe? Niečo mi tu nehrá. Dobre, keď ti tu niečo nehrá, tak odpíšeš na všetky tieto listy. Nie. A krasopísne. A vieš prečo? Lebo si debil debilný. Šéfe. Šéfko. Dobre, ešte niečo dôležité? Čo to? To nejaké mača. To je dieťa. Čo? No. Dieťa. Na policajnej stanici. Ako? Tu máme dieťa? Áno, niekto ho priniesol na stanicu. Vraj je Karolove. Ale to nie je celkom isté, lebo ja si nič nepamätám. Za prvé a za druhé si na nič nespomínam. Otcu, materi, prísam vačku. Ticho!